Myšlienka vznikla, neviem, nosili sme ju dlho v hlave, lebo... Výnimka, my sme obrovská výnimka v rámci Slovenska. Určite. Cigaretka na 2 ťahy, krátka, silná ako život. Ako sa cítite po zápase? Nedýcham. Laura Chupeková ukázala svoje zdatnosti. A to bolo Unwritten. Stáva na čelo. Získaný dobré aktivity domáceho týmu, ale čo Laura Chupeková teraz vymyslí? Hráčkou Hyundai Extraligy žien v sezóne 2023-2024 sa v ankete Slovenského zväzu florbalu stáva... Čo? Určite kameromat. Hej. A prečo? No lebo... Bude toto, bude hanba zajtra. Lebo... Outside the line, we've been conditioned to not make mistakes. Chupeková pekná prihrávka, ktorá znamená gól. Ako vysoko Kysucké Nové Mesto napáda, slávi to úspech, toto bude obrovská príležitosť, ktorá znamená druhý gól. Presadzuje sa Silvia. Ešte na záverečný útok, predsa len Kysucké Nové Mesto, ktoré môže opäť skórovať. Chupeková, je tam tretí gól. Kysučanky vedia, že majú k dispozícii ešte 23 sekúnd. A veľká vďaka, že vytvárajú aj oni. Aj fanúšikovia, ktorí pricestovali z Kysuckého Nového Mesta, takú skvelú atmosféru, ktorú dotvára aj 5. gól. Ale tvrdá si to našliapla, dáva 6. zlatý, 0. Kysucké Nové Mesto sa stáva šampiónom slovenskej florbalovej extraligy žien za ročník 2023-2024. Obrovská radosť, ktorá smeruje na Kysuce. Veľká gratulácia aj od nás. Táto partia to dokázala, porazila Spišskú Novú Ves.